Žiarska stredná odborná škola obchodu a služieb pripravila večer zážitkovej gastronómie. Boli sme sa pozrieť, ako taký večer vyzerá a aké jedlá na ňom podávali. Projekt Spoznávajme taliansku kuchyňu začal v septembri minulého roka a je určený pre učiteľov a majstrov odborného výcviku. Takto získané poznatky potom učitelia zavádzajú do vyučovacieho procesu a praktickej prípravy žiakov. V rámci projektu boli učitelia a majstri v septembri 2014 a v marci 2015 v talianskom meste Spoleto, región Umbria, kde navštívili reštaurácie, hotely a tiež hotelovú školu. Veľmi poučné a veľkým prínosom pre nás bolo jednak aj spoznanie samotného výchovno-vzdelávacieho procesu v hotelovej škole v meste Spoleto. Mohli sme sa zúčastniť teda aj praktického, aj teoretického vyučovania, čiže videli sme reálnu prax v odboroch hotelová akadémia alebo v iných učebných odboroch. No a veľkým prínosom bolo aj to, že sme v jednotlivých tých reštauráciách alebo tratóriách mohli sami si pod vedením majiteľov alebo odborných pracovníkov pripravovať rôzne gastronomické jedlá, ktoré sme nakoniec aj skonzumovali. A samozrejme väčšinu týchto pokrmov, ktoré sme tam pripravovali alebo ochutnávali, ponúkali sme aj v našej reštaurácii v jesenných mesiacoch roku 2014 a boli predmetom prezentácie aj na dnešnom popoludni. Podľa riaditeľa sa im v Spolete veľmi páčilo, že jedlu venujú Taliani podstatne viac času ako my. Obed im trvá 2 až 3 hodiny. Nás určite inšpirovali hlavne rôzne cestoviny alebo aj rôzne mesité výrobky, ale hlavne aj rôzne produkty cukrárni. A samozrejme tieto by sme chceli ponúkať aj u nás, nielen v samotnej reštaurácii, ale aj v študentskom bare, ktorý je v prevádzke už druhý týždeň. Prítomným, medzi ktorými bol aj primátor mesta, prednosta, vedúci kancelárie primátora, zástupcovia firiem a hotelov, ukázala učiteľka Jana Kartíková v rámci prezentácie projektu fotky zo Spoleta a pridala k ním samozrejme svoj komentár. Škola plánuje podobný projekt zopakovať aj na budúci rok.